priatelia, akorát idem vonku, takže idem sa vydýchať, lebo už som spal celý čas, takže pomaličky sa k tomu vyhýbam. Takže zajtra odchádzame na dovolenku, takže zajtra by som chcel natočiť prvýkrát videjko z dovolenky po dlhšom čase. Áno, takže v pondelok môžete sa tešiť na také kvalitné videjko. No tak verím, že si ho spoločne užijete tak, jak ja tú dovolenku, že so mnou budete počas celej dovolenky, aj keď to bude teraz veľmi ťažké, ale budem sa snažiť, aby to vyšlo tak, jak malo byť. A dúfam, že bude sa vám páčiť a potom ja vám poviem na to celkový názor na celú dovolenku, ako to tak bolo. Dobre, ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček, follow a srdiečko a ja sa s vami teším u ďalšieho pekného, kvalitného, perfektného a Maťového štýlerového videa. Čau!